Podpredseda Európskeho parlamentu Michal Šimečka v závere týždňa navštívil študentov Spojenej školy Juraja Heniša v Bardejove, s ktorými sa stretol na prednáške o zelených technológiách, ekológii a inováciách. Zároveň sa oboznámil so školou, ktorá je úspešná na domácej i medzinárodnej scéne. Tie zelené riešenia, dekarbonizácia ekonomiky, to je to, čo dnes púta najväčšiu pozornosť aj politikov, aj firiem, aj vedcov a malo by aj našich žiakov. Aj pre Slovensko to, či budeme mať ľudí schopných vyvíjať a pracovať na zelených technológiách, to bude rozhodovať o tom, či bude Slovensko do budúcna úspešné. Začali sme s implementáciou environmentálnej výchovy do vzdelávania. Chceme zaviesť do vzdelávania nový odbor technik energetických zariadení budov a chceme sa vlastne pripraviť na to najbližšie obdobie, v ktorom bude energetika hrať veľmi výraznú úlohu. Projektov, ktoré škola vyvíja a rozvíja, je veľmi veľa a tak sa už teraz pripravuje na všetko, čo bude o niekoľko rokov samozrejmosťou. Mne sa napríklad páči aj tá kombinácia, ktorá tu v tej škole už dlhodobo je, teda aj gymnázia, aj tých technických smerov alebo tej odbornej školy. A práve podľa mňa aj tie synergie a tie kontakty medzi študentmi a študentkami tých oborov sú niečím, čo ich samotných aj v ich budúcej kariére posúva dopredu. Študenti si stretnutie s Michalom Šimečkom pochvaľovali a vypočuli si zaujímavé názory a odporúčania, na ktorých môžu stavať svoju budúcnosť. Bol to veľký prínos dostať takúto osobnosť, ktorá im priniesla informácie a sériu prednášok k aktuálnym témam, takže študenti boli veľmi milo prekvapení. Majú obrovské šťastie, že už v tomto veku majú možnosť počúvať také prednášky, zúčastniť sa aj na tých praktických hľadaní tých riešení na tom hekatóne. To je a práve v oblasti, ktorá bude dominovať svetovej ekonomike a vede a biznisu aj na Slovensku, aj v Európe. Študenti gymnázia a strednej odbornej školy Politechnickej budú naďalej pokračovať v mnohých projektoch a diskusiách o uhlíkovej neutralite, o ktorej informoval aj podpredseda Európskeho parlamentu.